In my mind. Pekné dobré ráno. Ideme k ďalším mladým talentom, ktorých na Slovensku naozaj máme veľa. Dnes už jeden z nich práve tu sedí, Hektor Kapustík, skoka na lyžiach, ktorý prekonal po dlhých 16 rokoch nový slovenský rekord, konkrétne 202 metrov skoku na lyžiach. Dobré ráno. Dobré ráno. Ty si to skočil oficiálne, teda na oficiálnom tréningu, čiže počíta sa to, to je dôležitá informácia, že síce na tréningu, ale pre tých, ktorí nerozumejú, oficiálny tréning, to znamená, máš to ako keby vo svojom rekorde. Na preteky na svetový pohár v Planici, tam si skočil 202 metrov a je to asi úžasný pocit. Je to najlepší pocit. Lepší pocit som zatiaľ nemal, takže je to výborné. Otázka znie, ako sa ti to podarilo? Samozrejme rozumiem, že sa odrazíš a skočíš, ale bolo to nejakým tvojim cieľom, že si povedal, že na tomto tréningu sa o to pokúsim, pripravoval si sa nejako na ten rekord, alebo si mal dobrý deň, dobrý odraz a bol dobrý vietor? Tak, ja som vedel, že prvý skok bude najlepší, lebo som vedel, že sa budem najmenej snažiť. Takže som v podstate nemyslel hlavou, išlo to všetko z podvedomia. A vyšlo to výborne. Hektor, ty máš 17 rokov a skočil si slovenský rekord, tak to je... Tak skromne si o tom povedal, že jediné, čo som vedel, že vlastne nejdem sa snažiť, to je taký paradox, nie? Že vlastne nemalo by to byť naopak, že keď sa snažíš najviac, že všetko teda máš nastavené, tak skočíš lepšie a nie naopak? Tak ja keď sa snažím, tak ja spravím iba viacej chýb, si myslím, takže keď sa menej snažím, tak je to úplne výborný skok. To je veľký paradox. Ako si sa ty ale vôbec dostal k tým skokom na lyžiach? Pretože už skačeš teda v 17 rokoch rekordy. Kedy si začal? Tak keď som mal 5 rokov, tak ma rodičia zobrali na preteky do Banskej Bystrice a tam sa mi to nejako zapáčilo a potom postupne som začal trénovať, najskôr som nechcel a potom zase som sa chytil a vtedy skáčem. Nie je to úplne taký štandardný, povedzme si, šport. Historicky, samozrejme, na Slovensku má obrovskú históriu, o tom bez debaty, ale momentálne ako keby jednak nie je kolektívny. Čiže skús možno povedať, že prečo práve tento šport si ťa našiel v živote, alebo ty si ho našiel? Asi skoro mňa si našiel a mne to tak zapáčilo to, neviem, ten pocit byť vo vzduchu a letieť rýchlo, vysoko. No, tu sa dostávame možno k tej technike, vlastne o čo tu ide. To znamená, skús nám vysvetliť celý ten postup toho, že teda vy idete hore na to miesto, tam sedíte, čupíte, potom sa vlastne pustíš, odrazíš, letová dráha, letíš, musíš dobre dopadnúť, asi aj ten dopad je veľmi dôležitý, asi najdôležitejší to pristátie. Najdôležitejší je odraz. Tak najskôr sa dáme do toho nájazdového postavenia a vlastne cieľ je odraziť sa čo najkratšej trajektórii. Na čo najkratšom mieste pred vlastne koncom toho odrazu. Aha, čiže čo najbližšie konca. Ten moment, ako keby to musí byť len moment. Čiže my sme sa o tom rozprávali predtým, že ja som ťa pýtal, že asi veľa cvičíš nohy, že drepuješ veľa a ty si povedal, že nie, trénuješ výbušnosť a toto je asi ten rozdiel, čiže ty v istom momente musíš vystreliť. Áno, ako sa dá natrénovať ten moment? Tak skákať, nejaký čas po silke a makať. Hektor, na čo myslí taký skokan, keď je vo vzduchu? Čo sú také naozaj jeho oporné body, s ktorými musí rátať, keď je v tom lete? Tak, ja keď som util tých 200 metrov, tak ja už som sa len usmieval. Tak to na hodinky si pozeral, nie? Ja už som len vedel, že je dobre, tak som sa už smieval a... Koľko to trvalo vlastne sekúnd si bol vo vzduchu? 7,0,7. Ty kokos, ja by som išla to aj zrátať, ale to by sme stratili. 7 sekúnd si letel a ono predsa len ten svah, alebo teda ten kopec, môžeme ho tak nazvať, alebo neviem, ako sa to volá. Mostík to voláte? OK. Ty vlastne ho kopíruješ tým letom. Reálne koľko si nad tým mostíkom v tej letovej fáze? Vraveli mi nejakí ľudia, že ten skok mohol byť aj 6-7 metrov vysoko. No OK, ale to nie je málo. To akože sú dve poschodia, čiže až tak zase málo to nie. Vyzerá to trošku nižšie, poviem, podľa teda záberov, ale teda... Si to skúsiť. My si to aj vyskúšame dnes, môžeme divákom povedať, určite nás sledujte aj na sociálnych sieťach, pretože Hektor nám dnes vysvetlí, my si to so Simou aj vyskúšame, takže dnes na sociálnych sieťach to ráno určite uvidíte. Aj náš pokus, minimálne si to teda obude a vyskúšať, aké to je
stať na týchto obrovských lyžiach. My tu máme teda tu výstroj, nielen lyže, skokanské lyže, ale aj tento oblek. Kombinéza to je, super, ďakujem. A skús nám vysvetliť, že prečo to je takéto hrubé a ako to funguje vlastne. Tak, ono to vlastne, my si to oblečieme a ono to je taký materiál, aby to neprepúšťalo úplne všetok vzduch. Že predok tej kombinézy prepúšťa viacej vzduchu ako zadok, takže ono nás to v podstate nafúkne trošku. Čiže máš taký ako keby padáčik v rolinku? No, niektorí skokani majú aj padáčik, ale... Počúval, nie je to ľahké, ja som myslel, že to bude ľahšie, akože na to, že v tom máš letieť, tak to má nejaké vlastnosti a o tých sa práve teraz rozprávame, že táto teda vravíš, toto je predná strana, či vlastne toto je predná strana, kde máš zips. Áno, vidím, čiže táto je, neprepúšťa vzduch a tá zadná prepúšťa, ale vyzerá to ako opačne. Naopak teda. Vpredu neprepúšťa? Nie. Vpredu lebo tak si povedal. Teraz takže naopak. Vpredu prepúšťa, vzadu neprepúšťa. OK, dobre. Čiže aby si rýchlejšie tým pádom letel. No dobre, vaňme sa ešte možno k tomu samotnému skoku. Letel si teda viac než 7 sekúnd, aj nejaké drobné. Keď si dopadol, teda si sa usmieval, už sa tešil tvoj tým, tréner, už to bolo jasné? Hej, jasné. Už keď som bol vo vzduchu, tak táto vlastne ma púšťal vtedy, lebo tréner bol rozhodca. Tak, že aj na tom videu je počuť, že ako oslavoval a všetci tréneri nám gratulovali a bolo to super. Keď už sme pri tých číslach, teda aj ako si vysoko, koľko si letel, tak aká je tá tvoja rýchlosť v tom lete? Sa mi zdá, že som išiel okolo, na nájazde, tam som išiel okolo 103 km alebo 104 a vo vzduchu to iba zrýchlujem, takže... Tak, o koľko to dokážeš zrýchliť? To je možno 110 km? Možno, alebo hej, ešte... tak nejako. Čiže 110 kilometrová rýchlosť, 6 metrov nad zemou. Mne už teraz trošku sa tak vyhážalo. A 200 metrov letíš. To je... Áno, hej. No dobre, ako vlastne bojovať a možno či vôbec ty s tým bojuješ, lebo keď sa my o tom teraz ako úplní lajci rozprávame, máme z toho trošku strach a ja by som mal strach vôbec skočiť. A ty snažíš sa čo najďalej skočiť, takže ako to je vlastne, musíš si ten strach odbúrať, alebo aspoň trošku niekedy vlastne máš pri tom rešpekt? Tak rešpekt mám vždy, keď idem na nový mostík, takže ten skok, čo som skočil 200 metrov, tak to bol skok s rešpektom. A nemám, už by som to nenazýval, že strach, ale tým, že už skáčem úplne od malička, tak ja som si na to nejako zvykol a už v podstate skoro vôbec sa nebojím a nerozmýšľam nad tým, že čo by sa mohlo stať. Už viem presne, že čo mám spraviť a ja to spravím. Ja som aj chcela položiť otázku, že čo je taká najnebezpečnejšia situácia, ale nebudem to sem ťahať, lebo v tvojom prípade je to úplne bezpredmetné, keďže nemáš strach. Takže my si budeme veľmi držať palce. Vyrobil si nám krásny rekord, za čo ti ďakujeme samozrejme. Budeme držať palce. Aký je teraz svetový? Je to, nie je to... Teraz skočil Domen Prevc na tých pretekoch 254. No tak to je trošku. To je z 202, to je kúsoček, takže to možno aj zajtra by sa ti podarilo. Možno za pár rokov. A vlastne budeme mať Olympiádu 2026 na budúci rok v Taliansku. No dobre, tak verím, že sa uvidíme. Budeme ti držať palce a my sa tešíme, aj keď teda takto divácky sa s tebou lúčime, tak my ešte dnes, opakujem, budeme spolu skúšať minimálne si toto obuť. Ja som Simou, takže na sociálnych sieťach uvidíte ešte raz Hektora. Hektor, ďakujeme veľmi pekne, že si prišiel a ešte raz gratulujeme. Hektora, ješ polievky? No áno. No dobre, to je dôležité, pretože to je naša ďalšia téma. Hektor síce polievky je, ale